Každé ráno vstávam o 5, pretože chcem dávať góly a vyhrávať. Ak sme na správnej ceste, ide to ľahšie, ale na ňu nás musí niekto naviesť. Môj tréner je pre mňa ako otec. Viem, že v živote rozhodujú detaily a dobrý učiteľ je základom úspechu. Preto ďakujem všetkým, ktorí pri mne stoja. Športové talenty na ceste k hviezdam. Stars for Stars.